trojizbový dom v Senci, energie okolo 100 mesačne. Poďme sa pozrieť donútra. Trojizbový rodinný dom na Vrabčej ulici, postavený z tehly Wienerberger, železobetónové stropy, obvodové zateplenie 20 cm polystyrén, máme tu izolačné trojsklá a Ačkový energetický certifikát. Energie cca 100 eur mesačne. Zastávaná plocha 107 m2, pozemok spolu 266 m2, za domom terasa so záhradou, pred domom 3 parkovacie miesta. Vo vnútri máte 2 samostatné izby, dennú časť obývačkou prepojenou s kuchyňou a vstupom na terasu, kúpeľňou s vaňou aj sprchovým kútom a samostatné WC. Bonusom je fotovoltika 5 kW a to, že dom je dokončený v štandarde. Ak hľadáte moderný dom v Senci, kde stačí priniesť kufre, tento na Vrabčej môže byť pre vás.